Ježiš Kristus. Tak sme technika už niekde zlyhať. Bola, kedy spievali bez mikrofónov, kázali bez mikrofónov. Drahí učania, drahí hostia, všetci tí, ktorí ste prišli tu osláviť novonarodeného kráľa, Pána Ježiša, srdečne vás vítam. Znova po roku slávime narodenie Boha do tohto sveta a chceme si ho uctiť práve aj touto jasličkovou pobožnosťou. Chceme otvoriť svoje srdce pre tú Božiu milosť a práve nech spev, nech to všetko umenie, kultúra, lebo svätý Augustín už dávno povedal, kto spieva, dvakrát sa modlí, tak nech tá modlitba spevu naplno zaznie na Božiu slávu, aby sme načerpali aj to duchovné, aj to kultúrne, umelecké, aby Boh sa dotkol nášho srdca a aby sme naozaj oslávili toho, ktorý vstúpil do tohto sveta ako pravý Boh a pravý človek. Tak prajem vám, aby naozaj tá Božia milosť, to Božie svetlo vstúpilo do nášho srdca, do našej duše, aj cez tento krásny spev, cez tieto krásne zvyky. Budeme počuť mnohé vinše, mnohé dobrorečenia pre nás a tým najväčším požehnaním, to, čo nám Boh dáva, nie je nejaká malá vec, ale práve Ježiš Kristus dáva svojho vlastného syna ako to najväčšie požehnanie pre nás. Tak nech novonarodené dieťa Ježiš každého z nás požehná, aj potom počas svätej omše, aby sme naozaj odišli obdarovaní. Aj skrze možno tú krásu, skrze dobro, aby sme aj my tak potom dokázali ísť s tým dobrom, s tým svetlom do tohto sveta. Tak vás srdečne vítam.
bude našim spasiteľom. Česť Bohu, že slovo stalo sa už telom. Preto pri radosnej tých sviatkov pamiatke žiadam vám od Neho dary všelijaké. Keď vás bôľ, zármutok, žiaľ srdca obťaží, vtedy nech vás Jeho láskavosť oblaží. Nech vás požehnáva Ježiš narodený, dom váš nech mu bude príbytok blažený. V ďalekej krajine, tam, kde kvitnú palmy, tam, kde prorok Dávid spieval svoje žalmy, tam medzi tromi čiastkami zeme narodil sa Kristus Pán v meste Betleheme. V chladnej maštárke je Ježiško malý, no jemu sa prišli kláňať králi. Hoci len chudobný v jasličkách drieme, predsa on je Pán neba i zeme. Nuž čo vám teda zavinšovať v tejto svätej chvíli? Keď Ježiško dolu z neba k nám sa na zem znížil, nech vám on len zdravie dáva, spokojnosť a silu, v láske, svornosti a šťastí prežívajte každú jednu chvíľu. Svetá noc, tížko na zem si sadá, do chalúb, do srdc, cestičku hľadá pre Božie dieťa. O chvíľu z neba anjeli zletia s Ježiškom spolu. Primite ho s vrúcnosťou k stolu. Tie vianočné sviatky poviem vám len škráky. Ježiško je narodený, tak nebuďme zarmútení. Ale sa mu radujme, na slávu prespevujme. Tomu bude premilé, dá nám sviatky šťastlivé. Keď ste sa tak o pomoci všetci rozvedli,
šťastný nový rok. Božie požehnanie na každý krok. Ku práci zdravíčka a na stôl chlebíčka. Do duše milosti, do srdca radosti. Aniel pokoja nech s vami prebýva. Láska Krista Pána nech s vami spočíva. Vinšujem vám toľko tieričiek, koľko je v hore jedličiek. Vinšujem vám toľko bíčkov, koľko je v hore bučkov. Gazdine čepiec zlatý, gazdovi 300 zlatých. Aby ste boli všetci veselí, ako sú v nebi anieli. Pripájam sa, jak vinšu by sa lepšie žilo. Zaželám myšlienku inšiu, znie vianočne milo. Navzájom si odpustíme, nech zavládne láska. Nech v rodinnom krve teplo Božia milosť praská. Nech máte len šťastlivé dni, tie zle nech vás obídu. To vám prajem ku Vianociam a pripájam koledu. Bye.
Počúvajte, bratia, podivnú novinu. Anjeli spievajú v polnočnú hodinu. Poďte, bratia, spolu, i kto dary nemá, poberme sa spolu hneď do Betlehema. Janko, ty si krpce dobre poobúvaj, a ty, Kubo starý, gajdence nadúvaj. Narodil sa náš Pán, narodil sa Bača, ktorý bude gazdom Božieho saláša. Anjeli z vočiek z neho robia bielu perinku, aby zohrievala milú svätú rodinku. Najmä malé Jezúľatko uložené v jasličkách, aby mu len sladké sníčky spočinuli na očkách. Bye.
Teda ja vám vinšujem šťastia, zdravia dobré, pokoja stáleho, nie tak časne, ale večne, aby ste sa mohli s týmto novorodeným Ježiškom radovať a tie pesničky prespevovať, čo svätí anjeli pri betlehemských jasličkách prespevovali. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle.